Ahojte, vítam vás pri vlogu číslo 2. V tomto vlogu vám chcem ukázať dve udalosti. O tej prvej vám nemôžem veľa povedať a z tej druhej vám nemôžem veľa ukázať. Takže to by bolo z tohoto vlogu všetko a vidíme sa pri vlogu číslo 3. Samozrejme, že nie. Všetko vám poviem, všetko vám ukážem. Prvá vec sa týka futbalu a tá druhá sa týka hudby. Dnes je 3. marca 2019, krásna nedeľa. Dnes sa má otvoriť Národný futbalový štadión a ja som pri tom. Kapacita 22 500 miest, začiatok výstavby 1.9.2016, čo je 913 dní po dnešok, čo je super práca. Mal by sa tu vyhrať aj Európsky superpohár a dúfam, že tu je dostatok elektrickej energie, keďže s tým máme v Bratislave problém. A mal by prísť aj David Beckham. Darling, you send me. I know you. Darling, you send me. I know you send me. Darling, you send me. I know you send me. Darling, you. Not too bad. Mali. Naše heslo v pohybe to sa stratí. Nekryš mi o toho. Toto je bajka Dance Group. Takto nejako sme otvorili tehelné pole. David Beckham neprišiel, čo ma mrzí, ale tak myslím si, že ostatné live vystúpenia kapiel boli parádne a nebola žiadna vlna kritiky ani tak. A keď už sme pri tej hudbe, tak sa môžeme vrátiť k veci číslo 2, čo bolo točenie klipu pre Lukáša Adamca k jeho novému singlu Tancuj mi. Točilo to vyše 40 tanečníkov z rôznych tanečných skupín a rôznych tanečných štýlov. Ja vám ukážem niečo zo zákulisia a vy si už výsledok môžete pozrieť na internete. A zároveň vás chcem pozvať, lebo Luky má koncert tu v Bratislave 6.4. o 19.00 v ateliéri Babylon. Ako hosti tam bude mať IMT Smile a Kandračovcov a čo som videl zábery z Košíc, tak to bola jedna veľká brutálna zábava. Takže ak nemáš čo robiť 6.4., tak šupuj kupovať lístky na Lukyho. Čo máš tam 3 držáky, keď máš len 2 ruky? Musíme vydržať na miestach, už pôjdeme z toho.